zasilil, já jsem si to mal naopak. No, tam je i cesta, nebo se tady někde behem tady? Ty na tu kameru máš? Ale ináč je akože teraz, keď toto je na onom, tak je to tu perfektné, že? Jau. No dobre to tu je teda. No fajn, kde? Ten tam? Som ti ho hovoril, že tam sa už asi nedá dostať. To tam je dosť úzke. Tuto hore to je ešte tak isto. Len ti som aj odkrát brutálne na hore. Ešte také diery šelijaké. Tuto je tiež dobrá diera hore. No, toto už nevidím. Ale neviem, že čo to je zač. Aj hore. Fuj, jak to klápe voda. Čože? To tam hore sa podľa mňa dá dostať. Podľa mňa ne, lebo tam sa není čoho chytiť. Ten? No ale to je ono mokré ako hovado. Je tu nejaký šuter? Čože? Šuter? No, a čo šuter? Počkaj. To je také to hlboké. Ty kokos. Čo? To ide dole volať. No, dobre. Fakt? Mhm. Počúvaj to. Ten zvuk. No. Dobre. Tam to je asi. Ono to, ty si tam hodil one v ečiu, čiže tá sa tam niekde zastavila. Na niečom. Ale hĺbku to má asi dobrú, teda. No ale neviem, akým spôsobom by sa tam dalo dostať. To neviem ani ja. Je to moc úzke. Asi by som sa dosť dĺžky hral. Možné to je. Čo si to dáva? Ja reku, si to dávaš dole. Rozmýšľam, že skúsim tam nejako vlesť. Ale jak? Nevím. Nevím ani ja. Ale nechcem moc riskovať. Ja. Budem tam vlesť. Jedeš tam? Nebudem to riskovať. Hm? Nebudem to riskovať. Pôjdeme naspäť? Mhm. No, dobre. Dobre, tu je aký on. Nejaké fotky. Slimák. Fajnový. Kde? Taký fajnový slimák. Kde? To, tento? Či no. Čo? Ty kokšo, jaký zlatý. To čo je? Jaký zlatý. Budem zobrať si foťák. Ideme naspäť? No, policky. Že? No tak len na chvíľu. Tyto priestory môžeš len zobrať. Au. Profesionálna výbava. Dobre to tam je oné dno, že? Mhm. Je taká hĺbka fajnová. Že ahoj. Zatiaľ ho nevypáchneš. Martin, Maťo by jak svietia vlasy ten stoponko. Čo? Jak svietia vlasy ten stoponko. A to máte ľudia? Ja budem asociálna svička. Aj Mišo si vzal? Tu ma nejakí diváci rujú, tam máte hnú na tebe. To je ten druhý. Rujú vo februári? No nevím, no nejaký to bolo. Taký anomálny. Jaj? Polovník. Možno aj dve hlavy budú.
jedna bude zúzmena. Zatiaľ to jedna bude robiť. Ja som vedel. Aby bol na anomália. Bude stále. Taká jedna je tam. Bude stále to on. A on. Vy oni dvojci. Musím mať lepšie miesto, ale zbavím to sa z toho mobilu. Tu mám uvačku. Takže mi ho dáš? Čo? Dáš mi ho? Je tvoj, ký... Vyzerá to ako produkt. Ty kokšo. Ale kaveťa ho iného. Červone. Červone. Červone majú jebne. Je to taký pár. Opalujú sa. Rým je tam dobre. To máš, to je fabula na Kanárske ostrovy. Hm?